Dobrý deň, volám sa Alenka. Chcela by som vám predstaviť nehnuteľnosť, ktorá sa nachádza v obci Porúbka, 7 km od Žiliny. Nehnuteľnosť sa nachádza na pozemku 520 m2. Je napojená na všetky inžinierské siete s výhodou, že je tu pripojka aj vlastnej studne, ktorou si môžete počas horúcich dní polievať záhradu. Obec Porúbka je v dostupnosti 7 km od Žiliny, výhodou je dostupnosť autobusová, takisto aj vlaková na celú Rajeckú dolinu. Samotná nehnuteľnosť sa skladá z dvoch podlaží a z obytného podkrovia. Pred 8 rokmi prešla nehnuteľnosť rekonštrukciou, zahrnuté boli rozvody vody, elektriny, kúrenia, plynu. V dome sa nachádza pekná priestranná obývačka, ktorá je spojená s kuchynskou linkou. K týmto priestorom sa pripája ďalšie podkrovie, ktoré je celé zobytnené, na ktoré sa pôjdeme pozrieť. V dome máme krásne veľké priestory, konkrétne sa nachádzame v podkroví, kde ako vidíte tento priestor je otvorená obývačka so spálňou a vytvára nám pekné pokojné miesto. Pri rekonštrukcii domu boli použité kvalitné materiály, moderné prvky a domček je pripravený na bývanie. Ak vás táto ponuka 7-izbového rodinného domu zaujala v obci Porúbka pri Žiline, tak ma kontaktujte a dohodneme si termín obhliadky. Tešíme sa na vás.